Nabíjanie je veľmi široká téma, ktorá nejedného z nás dokáže pri kúpe elektromobilu vystrašiť. Preto sme sa rozhodli, že sa na tento komplexný pojem pozrieme viac do hĺbky. Ahojte, ja som Ivet a za portál Mojelektromobil.sk vám prinášame sériu videí Elektromobilita s Ivet, ktoré sa venujú téme bezemisnej dopravy. V tejto sérii sa zameriame na priblíženie elektromobility novým majiteľom, overovanie faktov, ale aj na vyvracanie mýtov o tejto téme. V tomto videu sa pozrieme na najčastejšie otázky v spojitosti s nabíjaním, ktoré vám môžu napadnúť v momente, kedy začnete uvažovať nad kúpou elektromobilu. Aký typ nabíjacieho kábla je určený pre moje auto? Na nabíjacích staniciach sa vo veľkej väčšine prípadov stretnete s 3 typmi kábla. Starší štandard Shademo, ktorý sa už dnes vytráca, doplňajú CCS a káble na pomalé nabíjanie najčastejšie typu 2. Ak si teda kúpite nové auto, s najväčšou pravdepodobnosťou bude podporovať posledné 2 zmieňované typy konektorov. CCS je spravidla rýchlejší a umožní vaše auto nabiť za oveľa kratší časový úsek, ako keby zapojíte kábel typu 2. Rozdiel je aj v cene. Rýchlejšie nabíjanie je najčastejšie ocenené na vyššiu sumu, ktorú zaplatíte za prečerpané kWh. Prečo je nabíjací výkon na nabíjacích staniciach rôzny? Záleží veľmi na poskytovateľovi a tiež na tom, kde sa daná stanica nachádza. Pred obchodmi bývajú často nabíjacie stanice s výkonom 50 kW, pretože sa predpokladá, že v obchode strávite viac času ako štandardnú polhodinu. Naopak na diaľniciach a na frekventovaných ťahoch dnes už nájdeme stanice s vyšším výkonom, v niektorých prípadoch až okolo 400 kW. Tam chce človek stráviť čo najkratší čas, preto je výkon samozrejme maximálny. Môžem nabíjať na akomkoľvek nabíjacom mieste? Tu je odpoveď vo väčšine prípadov negatívna. Ak chcete nabíjať na nabíjacom mieste príslušného prevádzkovateľa, potrebujete k tomu aj prislúchajúcu nabíjaciu kartu. Niekedy vám karta od jedného platí aj v sieti iného prevádzkovateľa, no či to naozaj je tak, si musíte zistiť na stránkach jedného z dvojice. Preto sa celkom často stáva, že majitelia elektromobilov majú v peňaženke aj viac ako jednu nabíjaciu kartu. Prečo auto niekedy nenabíja takým výkonom, ktorý výrobca uvádza ako maximálny? Na nabíjanie a jeho výkon vplýva hneď niekoľko faktorov. Najvýznamnejšími sú vonkajšia teplota, teplota batérie a aj spomínaný maximálny nabíjací výkon auta a nabíjacej stanice. Maximálny nabíjací výkon je hodnota, ktorú by malo aspoň raz počas nabíjania auto dosiahnuť. Väčšinou ide o krátky časový úsek, napríklad 10 sekúnd. Dôležité je, akým výkonom sa auto nabíja počas celého procesu. S niečím podobným sa môžeme stretnúť aj pri smartfónoch. Ak výrobca udáva nabíjací výkon 50 W, tak sa priemerne zariadenie aj tak nabíja 20 až 30 W výkonom. Je bezpečné nechať nabíjací kábel pripojený aj v noci? Nabíjanie v noci nie je ničím nezvyčajným a určite nie je ani nebezpečným. Ak máte strach, či vám niekto, kto pôjde okolo, nevytiahne nabíjací kábel z auta a nepreruší vám tak nabíjanie, nemusíte ho mať. Autá sú proti niečomu takémuto vybavené a kábel je pevne v aute uzamknutý. Problém môže ale nastať na verejnej nabíjacej stanici, kde by ste auto nemali nechávať na rýchlo nabíjačke počas noci. Vždy je ideálne hneď po nabití opustiť nabíjaciu stanicu tak, aby sa mohol začať nabíjať ďalší elektromobil. Ak vám auto ukáže, že nabíjanie skončí o 6 a vy nabíjačku opustíte o 8, urobili ste chybu, za ktorú môžete byť po nahlásení pokutovaní. Vo všeobecnosti platí, že nabíjací výkon sa odvíja aj od počasia. V zime je totiž batéria chladná, čo znemožňuje jej prísun energie v takom množstve, ako keď je zohriatá. To sa v dnešnej dobe snažia výrobcovia vyriešiť teplným manažmentom batérie, ktorý ju dokáže pripraviť na optimálne nabíjanie už pri ceste na nabíjačku. Ako zistím stav batérie počas nabíjania? Tu existuje viacero spôsobov, ako zistiť hodnotu. Prvým je nasadnutie do auta a sledovanie hodnoty priamo na displeji. Vo veľkej väčšine prípadov dokážete zistiť percento nabitia aj priamo na displeji nabíjacej stanice. Treťou možnosťou, ktorú môžeme spomenúť, je váš smartfón. Buď môžete mať aplikáciu priamo od výrobcu auta, alebo ak ste zapínali nabíjanie pomocou aplikácie poskytovateľa, percentá, čas nabíjania či dodaná energia sa zobrazia priamo v appke. Aké sú najčastejšie chyby pri nabíjaní elektromobilu? Medzi najčastejšie chyby určite patrí chybne zapojený kábel,
Ten by nemal byť počas nabíjania zalomený a samotný adaptér by mal smerovať do auta v príslušnom uhle. Stať sa môže to, že sa nabíjanie preruší, prípadne vôbec nespustí. Samotné auto vám väčšinou ponúkne aj to, do koľko percent chcete automobil nabíjať. Väčšinou sa odporúča batériu držať od 10 do 80%, no ak tieto hodnoty presiahne raz za čas, napríklad bezprostredne pred dlhšou jazdou, nič hrozného sa nestane. Pre zdravie batérie je naopak dôležité, aby v extrémnych teplotách či pri dlhšom odstavení auta neostala úplne vybitá alebo úplne nabitá. Čo znamená, že by ste ju mali držať v rozmedzi od spomínaných 10 až do 80%. Ako posledné spomeniem ešte aj používanie certifikovaných káblov, pretože tie lacné z Číny vám môžu narobiť viac problémov, ako priniesť úžitku.